Takže čaute a vítam vás u prvého tutoriálu, ako optimalizovať hru na vašu grafiku. Tento spôsob je iba pre grafické karty od Nvidia a je to asi najlepšie možný spôsob, ako optimalizovať, keď máte slabší počítač alebo napríklad silnejší počítač a chcete z tej grafiky dostať ešte väčší výkon. Takže niečo pre ľudí, ktorí chcú mať veľký výkon a niečo pre ľudí, ktorí chcú mať malý výkon. Takže začneme tým, že si stlačíme práve tlačítko na myši a otvoríme si ovládací panel Nvidia. To som tam nerobil, ale to v pohode. Takže otvorí sa vám ten panel od Nvidia a počkáte, musím sa mi to donačítať, robím to na notebooku. Takže dáte spravovanie 3D nastavení, vyberiete si aplikáciu, v mojom osobe je to napríklad Forest, keď mne to pôjde na Ultra, ale nejako takto si to optimalizujete, takže máte tu nastavené ovládanie grafickej karty podľa hry alebo aplikácie a vy spravíte nasledovné veci a kroky tieto. Takže antistopické filtrovanie chcete vypnuté 2x, 4x, 8x a 16x. Ja si to vypnem. Potom máte aplikácia a CUDA jednotky GPU. Nedávajte použiť globálne nastavenie, ale dajte používajte tieto procesory GPU a ja mám grafickú kartu GT 740 v notebookoch, vy môžete mať inú. Hlavne nech je tá grafická karta dostatočne výkonná na hru. Takže máte tu filtrovanie textúr a antizrtropná optimalizácia vypnete. Filtrovanie textúr kvalita. Nastavíte to na vysokú kvalitu alebo vysoký výkon. Ale ja by som to optimalizoval pre slabšie počítače na vysoký výkon. A vlastne, keď máte slabšie počítač, dáte všetko na minimálne nastavenia. Takže všetko vypnete, zmenšíte. Maximálny počet vykreslovaných snímok. Dávajte si to na 4, lebo ináč v tej hre vlastne skoro vôbec, ale vôbec nič neuvidíte dopredu. Teraz máte priestupnosť prostredia, dáte nepodporovaný Forest, to nepodporuje, ale napríklad iné aplikácie to môžu podporovať, takže to nechám na vás. A teraz máte režim správy napájania adaptívny alebo preformovať maximálny výkon adaptívny jednoznačne a vlastne ostatných veciach alebo ďalších nastaveniach vlastne všetko optimalizujete na minimálne detaily, aby vám tú hru spustilo. Takže režim výkonu jednej obrazovky, urychlenie viacerých obrazoviek pomocou. Takže pokiaľ máte viacej obrazoviek, tak dáte režim výkonu compatibility alebo použiť globálne nastavenie režim výkonu viacerých obrazoviek. Lenže môj notebook má iba jednu obrazovku, takže dáte režim výkonu jednej obrazovky. Použiť globálne nastavenia, vertikálna synchronizácia jednoznačne vypnuté. Forest je vlastne ešte len alfa hra, takže tam v tej grafike nie sú také rozloženie. Vyhľadzovanie FX a A vypnuté. Všetko optimalizujte na minimálne, keď máte slabý počítač, keď máte príliš silný počítač, dajte všetky potlačiť nastavenia aplikácie a všetko si nastavte podľa seba. Keď chcete najvyššie, na maximálne, tak všetko dajte na maximálne. Keď chcete na minimálne, tak všetko môžete mať na minimálne. Ja si dávam všetko na minimálne, i keď to môže mať na vykreslanie virtuálnej reality. Dajte si to na 4, aby ste videli dopredu napríklad nejaké textúry stromov alebo niečo také. Potom po nastavení všetkých grafických textúr, vyhľadzovania a optimalizovania na výkon dáte tlačítko použiť. Počkajte, kým sa všetko uloží a počkajte. Všetko sa musí uložiť.
už sa to ukladá, saveuje. Trošku dlhšie trvá to uloženie. Máte to. Takže potom prídete a môžete to zavrieť a spustíte aplikáciu. Jednoznačne v mojom prípade Forest. Takže rozlišenie nastavíte 1920x1080. Toto vlastne už pre vás není vôbec platné, tieto grafické nastavenia, takže vy môžete mať hide alebo laptop, všetko ide podľa grafických nastavení na vašej grafickej karte. Moje rozlišenie obrazovky na notebooku je 1920x1070, u vás môže byť menšie, alebo rovnaké. Takže spustíte aplikáciu, načítava sa. No, dáte si napríklad single player, new game a začína sa vám spúšťať hra. Sa to musí načítať, generovať. Je to vlastne alfa verzia, ako môžete vidieť i tu na. No, dobre, už sa mi to načítava. Počkajte. Takže vytvára sa mi hra a za chvíľu sa nám spustí hra. Takže trošku to zahučí. Generuje sa vám mapka. Sice pri vašich pomalších počítačoch to bude možno dlhšie na čítanie, ja používam notebook Asus Republic of Gamers a počkáme, kým sa mi hra načíta. A máte, začne sa vám hra spúšťať, dostanete sa do hry, ste v lietadlu a absolútne bez jedného lagu. Teraz sa mi textúra načítava, takže tak, absolútne bez jedného seknutia. Ja to prečítam. Takže ja som sa dostal do hry a hra mi absolútne bez jedného seknutia funguje. Je to funkčná hra a už je trošku aj hrateľné. Tá optimalizácia je veľmi dobrá vec. Napríklad, keď zrúbujeme strom, tak Forest je trošku zalagovaná hra, ale na grafiku je to dobré. Hra sa nám spustí a všetko je optimalizované, hra mi neseká, ja si ju kľudne môžem zahrať a to je všetko pre dnešný akože pomoc ľuďom, alebo jak by som to povedal, takže ďakujem a stretneme sa pri ďalšom videu, takže čauko!